Všetko má svoj pôvod. Niečo tvoríme, niečo živíme, niečomu vdychujeme novú podobu, no všetko hľadá svoje miesto, svoj zmysel, spôsob, ako byť užitočný. Každý nástroj má presnú úlohu v rukách svojho majstra. Každá hmota má podobu, v ktorú môže byť pretvorená. Každá činnosť má svoj účel. Niečo tvoríme pre potešenie, niečo pre krásu, iné živíme pre pôžitok, pre radosť, pre nás, pre iných. Nám dáva zmysel miesto, kde môže vzniknúť komunita, rásť susedstvo, kde môžu ľudia bývať, tvoriť a žiť. Presne takýmto miestom je manufaktúra. Miesto, kde má zmysel pracovať. Miesto, kde má zmysel žiť.